Drahí priatelia, zdravím vás, tu je Sofia, namaste. Pozdravujem vás z Mexika. Posledných 11 dní, 3 mesiace v tejto zázračnej krajine nesmierne silnej Šambaly. A toto je posolstvo na týždeň od 9.9.2019. Kód tohto dňa je 933 a celá táto energia vlastne ovplyvňuje a bude ladiť celý ten týždeň, ktorý je veľmi intenzívny a silný, pretože je v ňom tiež spln mesiaca 14.9. Takže poďme sa pozrieť na to, aké energie pôsobia. Trošku pomeditujeme a zanalizujeme. To je to správne slovo, zanalizujeme, pretože 9.9.2019, koľko deviatek je tam, veď je to, au, aká je to sila. Ja sama som deviatka, životné číslo, takže veľmi súzniem s týmto číslom a dovolím si povedať, že začínam mu rozumieť. Deviatka symbolizuje pustovníka. Pustovník na každej tarotovej karte je ako múdry starý muž, povedzme stará duša. Bytosť, ktorá nesie svetlo, hľadá svetlo. Žije tým svetlom. A ponúka ho ďalej. Deviatka je v podstate posledné jednociferné číslo a po osmičke, ktorá symbolizuje silu a objavenie svojej sily, vyváženie svojej sily, vyváženie duchovná, fyzičná, vášeň, prichádza deviatka, ktorá ide do hĺbky, do vnútra, aby práve tam človek našiel zdroj svojho života, plody svojho hľadania. Je to čas, kedy vstupujeme hlboko do svojho vnútra, aby sme poznali, kto vlastne sme. 9.9.2019 celá tá energia doslova pulzuje potrebou poznať samých seba. To je to jediné, čo si so sebou berieme, keď odchádzame do ďalšieho, do ďalších skúseností po tomto živote, tak ako prichádzame nahý a s prázdnymi rukami, odchádzame s prázdnymi rukami, ale s bankou tých skúseností, ktoré sú hlboko zapísané do našej DNA, do našej akáši. To je to svetlo, ktoré hľadáme, to je ten zmysel, ktorý si určujeme. Takže pre nás všetkých je to teraz výzva prijať to, prijať samých seba, spoznať a prijať to, čo nás nadchýna, čo nás teší, ale zároveň poznať a prijať tie svoje tiene. Hnev, zlosť, odpor, smútok, ľútosť, všetko, čo je prejavom tých našich tieňov. Pretože prostredníctvom tých tieňov, ktoré sa teraz vynárajú, sme pripravení vďakaním otvoriť tú bránu do tých hlbších a vyšších úrovní realít. Po deviatke prichádza desiatka. A to je koleso šťastia. Ale zostaňme chvíľku v tej deviatke, pretože celý tento mesiac nás vedie k jadru svojej existencie, k tej odpovedi na to, čo je pre mňa dôležité, kto vlastne som. Čo mi prináša radosť? To je vlastne, kto som. Ale zároveň, čo je to,
čo, ktorá časť môjho bytia potrebuje byť najviac prijatá, objatá. Chránená, možno. Možno očistená. Takže tento čas, kedy stále, teraz trošku tej astrológie, Slnko v konjunkcii s Marsom a stále v konjunkcii s Venušou a zároveň v konjunkcii s Merkurom. Všetky tieto planéty sú stále v znamení Panny. A Panna je spojená s liečením, s prácou, zároveň s dozrievaním plodov. Toto je čas, kedy všetky tieto planéty sú v kvadratúre s Jupiterom vo svojom domovskom znamení v Strelcovi a zároveň je to v opozícii s Neptúnom v Rybách, ktorý je tiež vo svojom domovskom znamení. Znamená to, že teraz je čas, kedy sa hlboko zamýšľame, doslova zamýšľame, pretože Merkúr je analýza a zamýšľa sa. Zamýšľame sa nad tým, čomu vlastne verím, čo je zdrojom môjho poznania. Oddeľuje sa doslova plevy od zrna. Príliš veľa informácií sa dostáva na povrch. A my sa pýtame, čo vlastne pre mňa platí, kto som. Prostredníctvom skúsenosti nám prichádzajú pravdy, ktoré poznávame ako zákony univerza. Tým, že zajtra, teda neviem, kedy to pozeráte, ale v každom prípade v ten pondelok, kedy 9.9. je energia 9.3.3, to poslanie trojka majstrovstvo mysle. Mysel je náš nástroj. Mysel nemôže existovať bez vedomia. Ale vedomie môže existovať bez mysle. Mysel je len veľmi malá časť vedomia. Je to náš nástroj, prostredníctvom ktorého môžeme definovať realitu, prostredníctvom ktorého môžeme jasnejšie komunikovať, analyzovať, uchopiť, ale podstatu spoznať môžeme jedine tým, že sa ponoríme celou svojou dušou, celou svojou bytosťou do toho, kto sme. Do toho, čím práve prechádzame. Do toho vedomia prítomnosti. Tá trojka nás vedie k tomu, aby sme vyjadrili to, čo cítime. Aby sme vyjadrili zároveň to, čo chceme, čo nechceme. Aby sme akýmkoľvek spôsobom, ktorý je nám blízky, ja sa teraz vyjadrujem cez obrazy, pretože som vo svojom pustovníckom období a každú nedeľu v tomto krásnom obrade sa vyjadrujem a zdieľam s vami to, čo cítim. Takže tie slova majú obrovskú silu a hľadajme to najláskavejšie vyjadrenie toho, kto sme. Dovoľme si precítiť, že tie slová sú liek. Že tie slová sú medicína, ktorou môžem seba rozžiariť. To je to svetlo, ktoré mám rozžiariť prostredníctvom tej mysle toho slova. Ale zároveň cez ocenenie, pochvalu. Dovoľme si slovom obdarovať našich blízkych, našich priateľov, ľudí okolo nás, seba. Sme svedkami toho, ako prostredníctvom slov sa dokáže dehonestovať hodnota bytosti. Buďme práve tí, ktorí tvoria opak. Tí, ktorí prostredníctvom slova a vyjadrenia dokážu prejaviť vďačnosť svojmu životu, celej tejto existencii. Tomu najvzácnejšiemu, čo máme. To je naživo. Kľúč je práve 12. A ja ju stále tu ukazujem. A to je tak dôležitá karta, tak dôležitý symbol.
Takže trojka, sila mysle, vesmír, brána do vyšších realit. A dvanástka je iný uhol pohľadu. Skúsme sa na seba pozrieť očami ľudí, ktorí nás milujú. Skúsme sa na seba pozrieť očami Boha. Skúsme sa pozrieť na život očami ľudí, ktorí prechádzajú skutočne vážnym, aj keď vždy, každým, čímkoľvek prechádzame, vždy máme presne toľko sily, energie, lásky, aby sme to zvládli. Ale skúsme sa pozrieť na život očami prebudených ľudí, očami Krista, očami Budhu, očami nášho najvyššieho ja. Skúsme vidieť sami seba. Tak, a teraz je čas ukázať vám obrazy. A na to sa veľmi teším. Toto je výhľad z mojej kabane. Pozrite, aké božské. Tak a teraz vás pozývam na malú výstavu týchto troch diel, ktoré som vytvorila tento týždeň. Presne, tento obraz bol pre mňa veľmi prelomový. Minulý týždeň sa niesol v znamení nesmierne silného očistenia. Toto malo vyzerať úplne inak. V skutočnosti v tomto prúde sa nachádza, tento obraz sa volá liečenie. Tu v tomto obraze sa nachádza bytosť, ktorá sedí, a bytosť, ktorá je liečiteľom a sprostredkováva proces liečenia. Cez toto som netušila, čo sa vo mne otvorí. Doslova som sa dostala do stavu, kedy zo mňa sa uvoľňovali vrstvy neschopnosti, hnevu, bolesti. Neviem namaľovať obyčajný prúd, neviem namaľovať nič, som neschopná. Neviete si predstaviť, čo sa zo mňa išlo. Všetko som zmazávala, všetko na novo. 10-krát, až nakoniec bol z toho len prúd svetla. Poznanie, že liečenie začína čistením a že v skutočnosti liečenie je uvoľňovanie a očisťovanie všetkého, čo nie sme. Ako cibuľa, všetkých vrstiev, až prídeme k jadru, ktoré je veľmi sladké. Takže pre mňa toto bol nesmierne, ešte stále nie je hotový, je to energia sedmičky. Hej, sedmička vlastne, keď ju dáme do zrkadlenia, tak je týmto úžasným bielým prúdom. V skutočnosti je to cesta k poznaniu. Každé liečenie je poznávanie našej hlbokej podstaty, nášho zdroja, nášho jadra. Kedykoľvek potrebujeme liečiť, len jednoducho si privolajme biely prúd. Človek, ktorý lieči druhého človeka, v skutočnosti ho nelieči, len ho sprostredkováva to spojenie s jeho božskou podstatou. V tej chvíli liečiteľ stráca svoje ego. Jednoducho je len tým liečivým prúdom. Je len tou božskou energiou. A tak som ho musela odložiť, pretože som cítila, že potrebujem maľovať niečo úplne iné. A tak prišiel ďalší obraz. A ja som cítila, že potrebujem namaľovať Janku. Potrebujem namaľovať svoju pozemskú Janu, svoje bytie, hlbokú vďačnosť k sebe, hlbokú vďačnosť k tomu, čím som prešla, čím som, hlbokú vďačnosť k tomu, kde žijem, môjmu životu. Prijala som opäť už po milionty krát všetko, všetko,
všetky tie moje oddelené časti, ktoré som opäť zlepila a zliala do jedného bytia, ktorým som veľmi hlboký a liečivý proces. A namaľovala som sa s mojou čiapkou, pretože tu už mi je tak teplo, aj sneh som dala, aj môj obľúbený modrý sveter a už mi veľmi chýba Danka a všetci. A tretí obraz v zápätí hneď vznikol včera. A je to bytie v bráne. Vtedy, keď príjmeme svoju božskú podstatu, svoju Sofiu, svoju pozemskú, svoju Janu, kedy príjmeme svoje božské časti i svoje pozemské časti, keď príjmeme sa sami seba taký, aký sme, sami seba taký, aký sme, všetko začína od nás. Vtedy sa otvára brána. Otvára brána znamená, že sme pripravení vzostúpiť do vyššej vibračnej úrovne. Tento obraz je nesmierne hlboký a v skutočnosti je to stav iluminácie, stav osvietenia, stav, kedy vstupujeme do nového začiatku s novou energiou, oslobodený od všetkých ilúzií, od všetkého, čo nie je pravda a posilnený tým, čo je skutočná pravda, čím skutočne sme. Tým božským jadrom, ktoré cítime v každom jednom človeku, v každom jednom bytí okolo nás. Tento obraz je obrazom nášho vnútorného osvietenia, zároveň prebudenia vnútorného srdca, prebudenia súcitu, lásky, pretože s múdrosťou s láskou sa prebudza zároveň súcit. Veľmi silný týždeň. Takže tým, že príjmame samých seba, poznávame, že všetko, čím sme prešli, všetko, čo sa nám v živote stalo, všetko bez rozdielu, vytvára ten majstrovský obraz toho, kto sme teraz. Všetko, čo sa nám stalo v minulosti, vytvára majstrovský obraz toho, kto sme dnes. A všetku lásku, čo cítime teraz, vytvára doslova odrazový mostík k tomu, čím sa stávame zajtra. Venujme sebe práve v týchto dňoch, pretože my sme tá brána k tomu, aby sa mohol zmeniť svet. My sme tá brána k tomu, aby naša rodina bola zdravá a šťastná. My sme ten kľúč, pretože všetko okolo je vlastne odrazom a zrkadlením toho, kto sme. Keď nastavíme vo svojom srdci lásku, mier, pokoj, šťastie a radosť. Priťahujeme to. Jediná naša najdôležitejšia zodpovednosť a úloha je naladiť svoje vedomie na vedomie prítomného okamihu a vnímať, že v každom tu a teraz je všetko dokonalé. A v každom tu a teraz je zdroj sily, je zdroj múdrosti, je zdroj lásky. A že v každej prítomnosti je začiatok ďalšieho kroku. Karty. Karty vedomia jednoty. 52 kľúčov pre poslov svetla, pre nás všetkých, na ceste zostup. Duchovné dary. Archaniel Zadkiel. 33. Po
posvetné číslo. 3-3. Takže otvára sa teraz v nás doslova brána. Otvára sa v nás tá brána. Dokonca ešte aj tá farba je podobná. Otvára sa v nás brána lásky, brána posvetného srdca, v ktorej ležia naše duchovné dary, ktoré môžeme prijať, rozžiariť ich, pretože to je svetlo, to je čistá energia. A je dôležité, aby tie dary, ktoré sa nám ukazujú, ktoré k nám prichádzajú, aby sme ich dokázali vniesť do nášho praktického života, aby sme ich dokázali žiť, aby to nebolo oddelené, pretože vtedy sa stávame fanaticky, vtedy jednoducho nerozumieme sami seba, vtedy oddelujeme duchovný život od pozemského. Nie. Je dôležité, aby sme to svetlo žili tu na zemi, aby sme ho žili vo svojom živote, aby sme ho žili ako múdrosť prítomnosti, ako múdrosť obyčajného a pritom zázračného života. Ďalšia karta, priority. Poznajme, čo je teraz skutočné pre nás. Pretože v tej intenzite tej energie chystám sa natočiť ďalšie video, ktoré bude zamerané, tak mi to dnes prišlo, akým spôsobom sa môžeme uzemniť v živote. A toto je niečo podobné. Ako si zvoliť vo svojom živote priority? Zvoľme si tie priority tak, aby sme zamerali pozornosť, ktorá je tým najdôležitejším prúdom životnej energie. Aby sme zamerali pozornosť na to podstatné v našom živote. Aby sme nedovolili kradnúť našu životnú energiu ničím, čo je nepodstatné. Na nás záleží. A posledná karta, kódy dávny zasvetení, Haniel. Blížime sa k novu, pardon, k splnu mesiaca v znamení rýb. To znamená, mesiac 14. bude v rybách, dokonca si sadne na Neptún, respektíve bude v zarovnaní s Neptúnom a tiež z Lilith. To znamená, že vynárajú sa z našej DNA kódy dávnych zasvetení, o ktorých už som hovorila minule. A ide o to, že sa prebudza naša božská stránka, naše božské duchovné dary v tomto tele, v tejto prítomnosti, v našom živote. Dovoľme si vnímať, cez čo, cez akú oblasť života sa tá naša vnútorná genialita, múdrosť, láska, súcit, majstrovstvo túži prejaviť. Otvorme sa prostredníctvom tej afirmácie: Bože, otváram svoje srdce, odovzdávam ti svoj život s dôverou. Prosím, naplň ma toľkou láskou, koľko unesiem, a dovoľ mi ju šíriť do celého univerza. Dovoľ mi spoznať, kto som. Dovoľ mi byť čistým božským nástrojom. Dovoľ mi byť živým portálom lásky a svetla pre svoj život i pre iných. Z celého srdca aj za Danku, za celé slnko v srdci ďakujem za vašu pozornosť, za všetky komentáre, za to, že spoločne vytvárame vlnu prebudenia, lásky a nového vedomia v našom srdci, v našich domovoch, v našich krajinách, tu, na tejto úžasnej Gáji. Namaste. Máte krásny týždeň.